Dobrý deň. V tomto návode si ukážeme, ako získať prístup k príbalovým letákom a k súpravám pre naše Request programy na novom portáli request.com. Účastníci programu Request si môžu stiahnuť návody na použitie pre programy Request priamo na stránke request.com. Po prechode na stránku IFU, posledná ikona v navigačnom paneli, si účastníci môžu vybrať zobrazenie IFU pre programy, na ktoré sú zaregistrovaní, alebo pre všetky programy prostredníctvom kariet v hornej časti obrazovky. Kliknutím na kartu programy účastníka v ľavom hornom rohu obrazovky sa zobrazí zoznam programov, na ktoré je účastník zaregistrovaný. Stačí kliknúť na rozbaľovaciu šípku naľavo od názvu programu. Vyberte cyklus, pre ktorý chcete vygenerovať príbalový leták, kliknutím na rozbaľovaciu ponuku vľavo od daného cyklu a jednoducho kliknite na ikonu na stiahnutie konkrétneho cyklu. Tým sa automaticky spustí sťahovanie do vášho prehliadača. Ďakujem za pozornosť.